Toto video možno nie je pre každého, ale ak si práve po pôrode alebo sa naň chystáš, ver mi, chceš vedieť o týchto nohavičkách. Toto sú popôrodné nohavičky Campbell Babies 2 v 1. Nohavičky plus vložka. Ja mám veľkosť LXL, ale máme ich aj vo veľkosti SM. Áno, viem, nevyhráš nich súťaž krásy, ale za to vyhráš pohodlie po pôrode. V balení je 5 kusov, balené sú samostatne, sú jemné, priedušné a pozor, majú už rovno aj vložku, takže žiadne hľadanie, vkladanie, kombinovanie, proste rozbalíš, oblečieš a máš pokoj. A že sa hanbím ich ukázať? Ani náhodou, lebo realita po pôrode nie je ružová, ale môže byť pohodlná a presne na to sú tieto nohavičky. Držia naozaj skvelo, pozri, aké sú elastické, majú vysoký pás a všimni si, pokiaľ až siaha vložka. Nič ma v nich netlačí, sú jemné, nešmýkajú sa a keď ich už nepotrebuješ, vyhodíš a hotovo. Ak ich vyskúšaš, určite nám daj vedieť, ako si bola spokojná.